Já poprosím, abyste mě i nám všem tady vlastně tak jako sdělil, vysvětlil vaši práci, to, co nám tady budete představovat. A my budeme křtít digitální platformu? No, takto. Vysvetlím. Tá kniha, ktorú píšem a ktorú vám predstavím, ale predstavím vám iba časť a to formou storytellingu, formou príbehu. A tá kniha sa volá Romatech, evolúcia Rómov a možno nie len ich. Tá kniha je o vízii a o budúcnosti, je to o vízii Rómov do roku 2050, kde vlastne hovorím o tom, že Rómovia musia naskočiť na ten vlak, ktorý momentálne je, lebo my sme sa nikdy nevenovali technológiám. Vždy sme iba tancovali, spievali, boxovali, boli sme dobrí v športe, v hudbe, ale vždy nás, a my sami sme sa nejak držali, pritom poznám veľmi veľa rómskych programátorov, a nikdy sa nikto o tom nebavil. A keď sa pozriete na Indiu, India je prvá v rámci umelej inteligencie, v rámci kódovania, a to sú presne tie deti zo slumov, ktoré nikdy nerobili s počítačmi a zrazu riadia tento svet. A do 5 rokov sú rôzne vízie a prečítal som x kníh a hovorí sa, že maximálne do 15 rokov príde všeobecná umelá inteligencia. Všeobecná umelá inteligencia znamená to, čo teraz vidíte, čo riešite, možno nejaké túly umelej inteligencie alebo modely umelej inteligencie ako OpenAI, Gemini, Anthropic, proste tie, ktoré poznáte, tak to je len taký ten náhubok toho veľkého bubáka, ktorého sa už aj boja tí, ktorí ho vymysleli a nevedia ho skrotiť. Ak my sa teraz nezačneme venovať etike umelej inteligencie a nezačneme s tým pracovať, nezačneme veľmi rýchlo pracovať s našimi deťmi, hovorí sa o tom, že príde strašne veľa ľudí o prácu. Čo s tými ľuďmi, ktorí sú marginalizovaní, ktorí už teraz tú prácu nemajú? Čo budú robiť potom? Obáskujú sa tie osady a dróny budú zhadzovať tým ľuďom jesť? A toto chystám vlastne vo svojej vizuálnej novele, ktorá sa volá Dron. A o tom sa budeme baviť potom. Teraz príde aj Tankers, asi budúci rok. Ale tá digitálna hra sa chystá pre japonský trh. Čiže to je vlastne prvá digitálna rómska hra, ktorá ide pre japonský trh. Ale bavíme sa tu teraz o tej knihe. A tá kniha je vlastne digitálna kniha, ktorá bude zavesená na platformy Amazon, na Google, proste na všetky platformy s tým, že bude v slovenčine aj v angličtine. Neskôr ju chcem preložiť do rómštiny. Chcem, aby sa k tomu dostalo čo najviacej ľudí. Tá kniha pôjde na všetky univerzity sveta. A preto som sa rozhodol, že mohol som ju kvázi vytlačiť, čermovať to nejakými papiermi, hrať sa na veľmi dôležitého človeka, ale to tak vôbec nie je. Ja som si povedal, že na to, aby som nedal všetky myšlenky svoje von, že urobím len taký storytelling, ktorý bude čítať umelá inteligencia, vytvorím tam nejaké obrázky. To, čo tam vidíte za mnou, je jedna kapitola, ale je prerozprávaná ako príbeh. Tá kapitola sa volá, že Romalandia. Ja hovorím o tom, v tej knihe sa píše aj o tom, že my máme svoju hymnu, máme svoju vlajku, ale nikdy sme nemali svoje územie. A ja verím, lebo my sme nikdy nebojovali a nikdy ani bojovať nebudeme. Ale je jedno jediné územie, jedna jediná vec, kde my si môžeme to, čo nám patrí, zobrať. A k tomu môže prísť každý človek, ktorý sa s nami identifikuje. To je to, ako hovoril pán Veselý o tej autentičnosti. A to je cloud. Rómovia budú mať svoju digitálnu dvojičku, to znamená my, náš štát, naše územie, náš život bude v cloude. My budeme mať prvý digitálny štát, a to nazvem takto pejoratívne, lebo my, aby nás nikto nenapadol, musíme hovoriť o platforme, aby to bolo politicky korektné, a tam budeme fungovať.
Štáty platia obrovské milióny, miliardy za to, že vytvárajú svoju digitálnu dvojičku a my si vytvoríme svoju vlastnú digitálnu dvojičku, svoj vlastný cloud. A pretože strašne veľa štátov už v tejto chvíli ide do metaversa, ale ste hovorili, aby som sa nebavil moc technologicky, my to teraz musíme podchytiť. Čiže ak potrebujeme a chceme sa konečne emancipovať ako národ, nie ako entita, nie ako nejaká enkláva, tak potrebujeme niečo, kde budeme medzi sebou komunikovať, kde budeme navzájom odovzdávať informácie a nakoniec možno príde aj naša digitálna mena. A to sú proste tie emancipačné veci, ako mi povedala raz jedna pani, že vy už myslíte tak veľmi dopredu, že vy ste veľmi adaptabilný národ. Áno, sme. Lebo museli sme prežiť to, keď nás exkomunikovali z cirkvi v roku 1400. A my sme to prežili. Prežili sme to, keď nás chcel zabiť Hitler, aj to sme prežili. A prichádza najsilnejšia technológia po párnej lokomotíve. Predtým bol samozrejme oheň, potom bola knížtlač, ktorá rozputala 30-ročnú vojnu. Teraz prichádza umelá inteligencia, ktorá zoberie strašne veľa ľuďom prácu. Ľudia, ktorí sa neprispôsobia, nenabehnú na ten systém, budú mať veľké problémy. A práve preto, ak sme tí, ktorí sme, a máme tú, ktorú máme, čo najrýchlejšie sa musím adaptovať. A práve preto prichádza táto kniha, ktorá dáva a odpovedá na výzvy súčasného sveta. A táto kniha je pre všetkých ľudí, ktorí majú otvorené srdce, pre všetkých, ktorí chcú a hľadajú cestu, a hlavne je to kniha, lebo preto je to digitálna kniha, preto vychádza na platformách, lebo budú tam open source, otvorené kódy. To znamená, že decká, ktorí budú v komunitných centrách a začnú už konečne kódovať, tak tam si len kliknú a budú mať pripravené modely a rôzne veci, rôzne hry, s ktorými sa môžu začať učiť. Čiže toto je vlastne taký môj maličký vklad pre niekoho bezvýznamný, ale pre mňa veľmi dôležitý národ na svete. A to sú Rómovia. A Romate, keď sa niekto spýta, že čo znamená Romate, Romate je skrátka medzi Roma a tech, čiže to je rómska technológia. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli tu a veľmi pekne ďakujem za to, že vlastne vy, všetci, ktorí ste tu, to nie je krst knihy, ale je to zrod knihy. Ste pri zrode niečoho nového. Ako by vznikala nejaká nová filozofia, nejaké nové hnutie. Toto je nová filozofia, nové hnutie, kde to nie je len o tanci, o speve, o ohníkoch, o skákaní, o krojoch. Toto je o tom, že si hľadáme svoje miesto v modernom svete. A ak ho potrebujeme, tak si musíme ten náš nový svet zobrať a pripraviť. Za toto veľmi pekne ďakujem a okrem toho vzniká aj prvá sociálna sieť rómska pod názvom Hope. Už v tejto chvíli sa môže prihlásiť 50 000 účastníkov v jednej chvíli. Je výnimočná tým, že som ho poňal ako digitálnu lúku. Vychádza z našej histórie, že sme kočovali. Keď sme kočovali, niekde sme museli dať kone, niekde sme si zapálili oheň, pri tom ohni sme si sadli a tam sme sa debatovali, smiali, plakali alebo sa hnevali. A konečne, to, čo som povedal predtým, matky, preto tá sieť nebude formou, že ľudia na ňu budú chodiť cez mobil, budú na ňu chodiť cez tablet a cez počítač, lebo matky by mali pozerať na svoje deti a nie na telefón. Preto tá sieť bude exkluzívna, bude sa pozývať iba na pozvánky a toto je náš veľký vklad Rómov pre svet. To je to, čo my môžeme tomuto svetu dať a to je tá emócia a to, že my ešte stále sme takí, akí sme, lebo to v tom novom svete, ktorý bude veľmi chladný, veľmi tvrdý, veľmi technologický, bude veľmi dôležité. Ja vám veľmi ďakujem. No, bylo to docela vyčerpávající, zajímavé. A já si myslím, že asi
když budu mluvit tady za děvčata, tak určitě jsme zvědavé, až budeme mezi těma 50 000, kteří se vlastně přihlásí. Tak, a vlastně, vy jste nám představil tady ten obrázek, my už nebudeme mít další slajdy. Já jsem tam hodně neznala, jo. Musíte nahlas. Jasne, budeme mať ďalšie slajdy, lebo keď tu nám počúva, tak tá kniha sa vám otvorí a umelá inteligencia už začne čítať a začne čítať príbeh Romalandie. Je to vlastne niečo, čo vás len priblíži k tej knihe, ktorá vyjde a ktorá bude na všetkých platformách 30. októbra, lebo tí, ktorí sa dnes prihlásili špeciálne na tento festival, to je ešte to, že prosím vás, keď ste tu zanechali svoj e-mail, veľmi to zrýchlim, keď ste si tu nás zanechali svoj e-mail, ja vám všetkým napíšem a pozvem vás ako hodnotiteľov, lebo pripravil som metodológiu a metriku na výskum 5 modelov umelej inteligencie, kde som pripravil 2500 otázok, tie modely vyplúvajú 2500 odpovedí a tých 2500 odpovedí dám 50 hodnotiteľom po otázkach, všetkým vám to pošlem, pripravil som na to aplikáciu a ten výskum bude súčasť knihy, ale zároveň bude rozposlaný všetkým univerzitám, už vás nebudem trápiť, spustím to. Výborně. My tu máme pana Daška, Janko, který jako kmotr řekne pár slov. Jasne. A vás chci už upozornit, pane Daško, že za 6 minut je tu pan velvyslanec, Petr už je připravený, paní ředitelka jsou připravený, čeká se na vás. Takže já poprosím kmotra, pana Daška, který je zástupce slovenské vlády a náš splnomocněnec. Tak prosím, pane. Ja skôr než oficiálny akt urobím. Musím sa priznať, ale to nevie ani Jano, Janko, sa teraz priznávam, že keď sme sa prvýkrát stretli a začali rozprávať o tej novej technológii, o umelej inteligencie, tak som sa kamo korí tváril, že tomu rozumiem. No, nerozumel som tomu, jasne, že nie. A teraz som pozeral na Janka, že Čavo, koľko mám v tej hlave? No, keby som to bol ja, čo mám, hovorím tak, Čoro, prezident je na mojom mieste. Hej. Ale musím povedať, že časom som sa tiež musel do toho dostať a nejako infiltrovať, že o čom to vlastne je. Ale dneska musím povedať jedno naozaj závažné, že tie technológie idú strašne dopredu. Aj pre nás, pre Rómov, je veľmi dôležité, aby sme išli domov. A ja ako splnomocnenec, keďže riešim problémy, ktoré máme na Slovensku, tá technológia naozaj veľmi pomôže, hlavne tá umelá inteligencia je veľmi dôležitá. A ten klov, ktorý Janko vytvoril, vieš, ja to beriem tak, že presne ako hovoril, že my nemáme svoj štát. Ten klov bude naozaj pre nás tým rómskym štátom, ktorý síce bude virtuálny, ale bude to náš štát. Čo bude naozaj ten začiatok, alebo ten prelom, kedy si môžeme povedať virtuálne, že máme svoj štát, ako Rómovia. Čiže ja som rád, že Janko sa do toho pustil. Samozrejme, my ideme spolupracovať, ako aj náš úrad, ako aj on, na rôznych tých riešeniach a technológiách, ktoré postupne budeme implementovať v praxi. Takže ja mu veľmi pekne ďakujem, ale priznám sa, ja som bol zo začiatku veľmi divný z toho. Keď si Janko rozprával, tak kamokoliv som počúval, že hej, no dobre, áno. Ale priznám sa, nerozumel som to. Nie som technologický typ, ale musel som sa do toho dostať. Takže Janko, ak môžem, neviem, akým spôsobom idem urobiť ten akt, kvázi virtuálne. Lebo celé to je virtuálne. A ešte jedna dôležitá vec, keď som počúval, viete, o tej digitálnej mene, ja som si tak povedal, keď môže mať Čavo Trump svoju digitálnu menu, tak prečo by sme nemohli mať svoju menu? Takže okrem štátu a meny si myslím, že pôjdu ďalšie veci. Takže Janko, ja podávam si ruku úprimne. A
virtuálne krstím túto platformu, ktorá vznikla a pozorne, je to historický okamih. O 20 rokov, keď si spomeniem, čo sa tu dialo, možno teraz si niekto povie, ja tí divine dvaja tu stoja a rozprávajú, že akí sú oni majstri sveta a ako sa tvária. O 20 rokov si spomeniete naozaj, toto bol prerod a ideme dopredu. Dámy a páni, ja ešte ja chcem mimo toho privítať pána veľvyslanca Martina Voránskeho, ktorý počas Martin, ak dovolíš, prídi ku mne, ak to môžem ešte na sekundu. OK. Pre nás bude veľmi veľká česť, keď pán veľvyslanec so mnou virtuálne pokrstí celú túto platformu a povie pár slov, lebo my sa s pánom veľvyslancom poznáme veľmi dlho a okrem toho máme aj korene svoje z jednej dediny na Slovensku, z Čierneho Balugu. Takže vítaj Martin a som rád, že si prišiel. Nechávam si slovo. Dobrý večer, priatelia. Mi cťou a potešením, že môžem byť v takejto vzácnej chvíli s vami. Tam, kde sú Rómovia, musí každý vedieť, odkiaľ sú. A tí naši Rómovia sú odkiaľ sme my, takže ten pocit, že patríme k sebe, je o to viac cítiť v krajine. Je veľa našich krajinov a predsa už tu nie je Slovensko. Tak som veľmi rád, že takáto významná udalosť sa odohráva práve tu v Slovenskom inštitúte a som veľmi rád, že Rómovia to je kultúra a Rómovia to je vášeň a Rómovia to je svet, ktorý patrí k nám a s ktorým musíme vedieť oveľa lepšie a s väčším rešpektom a s väčším zmyslom pre budúcnosť začať žiť a vážiť si ho, lebo zatiaľ sme preflákali veľa rokov na niečom, čo sa nazýva aj trošku obchádzanie. A všetci vieme, že tá nová doba nie je dobrá pre tých slabších z nás. A myslím, že všetko dobré a vzácne na ľuďoch je v tom, keď vedia byť slabší, menej slabí a tí silnejší vedia viacej byť spolu s nimi, ktorí žijeme dobrý život. A ja si myslím, vy ste testom toho, či naozaj žijeme dobrý život alebo nie. A v tomto smysle som veľmi rád, že to je moja tretia poznámka, že sa vieme vrácať do Romalandie aj v digitálnych platformách a ukazovať, že ľudský talent nie je vecou komunity, ale vecou daru od Boha alebo od niečoho, čo je v našich génoch. A v tomto zmysle tak talentovaný rómsky ľud, ako ja som ho vedel zažiť aj na Slovensku, si myslím, si zaslúži to, čo som aj ja pochopil, že ten náš svet ho potrebuje oveľa lepšie pochopiť a oveľa viacej dýchať k tomu, aby my boli spoločne silnejší. Lebo spoločne, keď nebudeme, budeme iba slabí. V tomto zmysle ešte raz ďakujem pánovi spolnomocnencovi Dačkovi za slovo a za to, že priviedol takúto vzácnu akciu do Prahy a som si istý, že s vami sa budeme do tohto inštitútu vďaka patrí pani riaditeľke Katke Šmalovej, ktorá si okamžite všimla, čo je dobré na týchto podujatiach a práve v tomto očakávaní je to prvýkrát, ale definitívne prvýkrát preto, aby to bolo pravidelne s nami a tu a tie platformy sa nájdú a ja si myslím, že je veľmi dôležité vedieť, že s kým a prečo sa môžeme práve Praha vedieť v tom najlepšom svetle ukázať a postepiť. Takže ďakujem ešte raz za túto príležitosť a je mi cťou a potešením byť s vami. Pán veľvyslanec, ja len ešte na dodatok, my sme s pani riaditeľkou rozmysleli o ďalšom ročníku, samozrejme my chceme spolupracovať a keďže boli chlapci na naše u mňa v Bratislave, nebol
ten čas bol krátky na to, aby sme vedeli nájsť tú platformu, hlavne tú finančnú, keďže my sa musíme riadiť zákonom o štátnej službe a o zákonom štátu. Čiže to nie je tak, ako si niekto myslí, že vyťahne lovec z vrecka na trub a zarobte, to tak nefunguje, ak chce niekto verejné financie. Čiže hľadali sme spôsob a platformu, ako to urobiť na ďalší ročník. Samozrejme, to bude už reč ďalších diskusie, ktoré budeme ďalej mať, ale naozaj ja sa veľmi ospravedlňujem, že naozaj bol veľmi krátky čas na to, aby sme vedeli veci nastaviť a samozrejme aj zafinancovať nejakou formou. Čiže ja som rád, že pán veľvyslanec povedal to, čo povedal, čo sa mi páčilo, že ja to teraz budem personifikovať, že každý sme si hovorili, či je to Bielý, Gáďo, Romák alebo nie. Viete, mňa najviac desí to, že poviem taký príklad, hej. Ja musím pochváliť Vila Tanka, že viete, čo sa deje na Slovensku. A to si každý robí politické body na rovo, hej. Mne sa páčilo, že Vilo prišiel do Spišského Stiavníka, urobil krátke video, ale nepovedal, že to je vinný, čo za to môže, a tak ďalej. Ale úprimne prišiel ukázať tú snahu, že chce pomôcť tým Rómom na Slovensku. Hej, nebudem menovať ostatných rómskych politikov, lebo odrazu sa zistilo, že Rómovia žijú v chudobe. Zrazu do 30 rokov. Viete, ja chodím už, ani ja neviem urobiť zázraky za 2 roky, ani ja nevyriešim všetky problémy, ktoré majú Rómovia na Slovensku. Bohužiaľ, je to zanedbané 30 rokov. 30 rokov, a keby mi niekto povedal, že nie, lebo chodím po tých osadách, vidím, v akom stave sú. Ja sa pýtam, kde sú všetci tí experti, odborníci a tak ďalej, tí, čo riešili rómsky problém alebo problémy našich Rómov na Slovensku. Áno, vtedy sú aktívni alebo boli aktívni, keď videli, že boli financie, že boli eurofondy a tak ďalej. Vtedy ste mali toľko expertov, že ste ich mohli takto rátať možno 200. Ale keď už mali problém, príklad poviem Ústav romologických štúdií, napríklad Nitre, ktorý sa zrušil, keď mali eurofondy, a tam bol jeden odborník, za druhým expert, špecialista a tak ďalej. Ale už keď neboli love a mali problémy, už 7 rokov dozadu, už nebolo nikoho. Už nebol ani expert, ale nebol nikoho, kto by zachránil Ústav romologických štúdií. Dneska ja musím riešiť s ministrom, aby sme ich prehodili na pedagogickú fakultu a budeme rozširovať program o učiteľa rómskeho jazyka. Lebo bohužiaľ nemáme pedagógov, nemáme kapacity na to, aby sme mohli riešiť aj vzdelávanie Rómov. Viete, hovorí sa o desegregácii, hej? Aby Rómovia alebo rómske deti neboli segregované v škole. No, a teraz sa vás pýtam, ako chcete desegregovať, keď máte obci 90% Rómov? Alebo napríklad obec Lomiška, kde je 100% Rómov. To chceme voziť, prepáč, pán veľvyslanec, budem troška pejoratívny. Chceme voziť gáčovské deti do rómskej školy, no to je nemožné. Ale nájdú sa zase politici, ktorí si na tom budú robiť len kampane. Pozrite sa, ako gáčovci segregujú. Ja keď je do Bruselu, už aj Brusel pochopil, že to nie je možné. Oni sami teraz priznávajú, že to nie je možné, aby sme školu, ktorá je 100% Rómov, alebo 90% Rómov. Áno, pozor, tam, kde sú na to podmienky a vieme to urobiť tam, tak ja budem prvý, ktorý bude mať za to, aby sme naozaj tie naše deti integrovali, aby neboli separovaní. Ale tam teda nie sú podmienky. Bohužiaľ, budeme musieť ísť inou formou. Viete, na papieri napísať niečo, nejaká tréner nebude ma zabávať technickými vecami, že na papieri napísať, ako ideme desegregovať, ja vždy hovorím, pani Gušová, máte na to metodiku, ako ide desegregovať, ja im poviem, dobre, tu máte všetko, čo potrebujete, ale choďte to urobiť. Garantujem vám, nikto neprišiel za mnou, aby povedal, dobre, ja to idem urobiť, lebo všetci dobre vedia, že sa to nedá. Ale všetci sú majstri sveta,
všetci sú odborníci, všetci vystudovali, neviem povie čo. Ja som obyčajný čau, štiežna balógu z osady, tak na balógu je dosť Rómov, okolo 1000, a snažím sa rozmýšľať sediackým rozumom. Chvála Bohu, tento rok budeme podpisovať zmluvy na výstavbu bytov, vodovodu, kanalizácií, ciest, chodníkov zhruba za 270 miliónov, ktoré ide do regiónu. Chvála Bohu, konečne. A nebudem sa s tým chváliť, že ja nebudem menovať politika rómskeho, ktorý počuje stále, že ja som vybavil, ja som tam bol, ja som to robil, ja som povedal, že mu pošlem pesničku od Olympiku, ja, mám ja. Hej, taká samoľúbosť. Ale pre mňa je dôležitý výsledok. Výsledok v tom, že naozaj tá komunita sa niekde posunula. A ja vždy hovorím, tak ako pán veľvyslanec naznačil, a poviem to aj teraz. Čo sa týka naozaj riešenia alebo nastavenia tej našej komunity, nesmiem poznať politické tričko, farboplety, ako aj vierovyznanie. Ja děkuji za vaše slovo. Pán Tanko, poslanec, vy ešte chtěl říct pár Dobrý večer všetkým. Ďakujem za slovo teda. A prvom rade by som sa chcel poďakovať za túto úžasnú akciu, fakt je to nevydané, teda Petrovi, Emilovi a ich týmu, všetkým ľuďom, ktorí sa na to podievajú. Je to veľmi užitočné a veľmi kvalitné a potrebné, hlavne v dnešnej dobe. Šaňo, tak aj takto teraz verejne, ďakujem ti pekne za tvoje slova, aj na moju osobu, veľmi si to vážim. A možno taký veľmi drobný malý odkaz, ale o to viac si myslím, že hlboký, je to, že môžeme mať rôzne názory, nemôžeme súhlasiť vo všetkom. To je samozrejme, hej. Doma nesúhlasíme s rodinou vo všetkom, s kamarátmi, s frajerkami, s manželkami, s tým ešte ďalšie, ale politicky obzvlášť, hej, že ľudské. Každý máme svoje, takisto ako je to aj medzi nami. Ja mám na niektoré veci iný názor, ty máš iný názor. Ale nie sme politici. Si hovorí jednu peknú vetu, že si obyčajný čávo. No ja som tiež. Síce sme integrovaní, áno, žijeme slušne, poctivo. Niečo sme položili na stôl. Bolo stále na stôl veľa energie, veľa času, veľa námahy. Nemám vám dať veľmi jednu vetu, že Rómovia musí makať 10-násobne, neviem koľkonásobne viac. Nie. Každý jeden človek, ktorý chce niečo dosiahnuť dnes, aj v minulosti, aj v budúcnosti, bude musieť makať veľmi veľa. Bez ohľadu na farbu pleti. A to, že sme Rómovia, áno, možno v niektorých prípadoch to vnímame aj nejako ako záťaž, ako niečo negatívne, alebo niečo, čo nás brzdí. Ale skúsme tú teda nevýhodu využiť vo svoju výhodu. A to, že sme aktuálne v nejakej pozícii politickej, to je len nejaké označenie nás všetkých, čo ukazuje vlastne, že čo je našim cieľom. Byť poslancom, alebo teda aj v tvojej funkcii, je poslanie. My máme poslanie. My sme dostali mandát od ľudí, aby sme toto poslanie vykonali. A je to jedno, že aké máme politické názory. Jedno isté, že to, čo nás spája, je lepší život a budúcnosť našich Rómov, ale hlavne našich rómskych detí. To je to, na čom sa zhodneme. A dať všetko na bok, lebo na ničom inom nezáleží, len na tom našom poslaní, aby sme tým ľuďom, už my, ktorí sa kvázi, alebo tak v úvodzovkách podarilo sa niekam dostať, aby sme tú pomocnú ruku teraz my podali spoločne tým ďalším, a nie aby sme ich tlačili dole, ale aby sme ťahli k sebe hore. Aby ten náš rómsky národ mohol byť hrdý, aby sme žili plnohodnotný, dôstojný život.
To je celé všetkého. My tu nemusíme vymýšľať teplú vodu. Máme čísla, máme štatistiky, máme všetko možné k tomu, aby sme tým Rómom pomohli. Nerad hovorím o rómskom probléme, lebo napríklad, povedzme príklad, chudoba nie je problém Rómov. Chudoba nemá farbu pleti. Chudoba napríklad na Slovensku aktuálne sa týka vyše 900 000 ľudí. A to sú nie len Rómovia. Hej? Takže aj toto je možno taká malá výzva pre spoločnosť ako takú, že prestaňme sa pozerať na Rómov cez tú starú optiku, ktorú používame a žijú nás mnohé stereotypy. A skúsme sa zamyslieť nad tým, že či sme ochotní prijať Rómov ako susedov, ako kolegov, ako spolužiakov. Lebo to, keď človek povie, že ja s Rómami nemám problém, to je super, to je skvelé. Ale otázka tak nestojí, či máš problém s Rómami. Otázka znie, či sme ochotní, či sme dostatočne pripravení na to, aby sme ich prijali medzi nás. Lebo vidíme v našich životoch, ako to je náročné. Na jednej strane ľudia očakávajú, že Rómovia sa začlenia, že sa integrujú. Na druhej strane, ako nám sa darí Rómovi, tak naráža na obrovské bariéry, obrovské ploty okolo neho a nevie to sám prekročiť. Na to sme tu my, aby sme im pomohli a nikto iný. Len my to môžeme zmeniť. A tak, ako sme im pomohli v dávnej histórii, kto nepozná históriu, ten by to mal naštudovať, ako sme tým Rómom pomohli tam, čo vidíme dnes, tak od týchto dní skúsme začať tvoriť tú budúcnosť, ktorá je pred nami a dotvoriť ten príbeh, tú históriu, že áno, my sme im tam dopomohli. Toto je holý fakt. Tak teraz je čas, nastal čas na to, aby sme im dopomohli odtiaľ sa dostať. To je všetko. Ďakujem. Pěkně to řekl ten čávovný. Poprosíme pana ředitele, aby opravdu už zahájil. Ale mně se tady presuje milé, s touhle společností je velice dobře ukázat, protože takhle, jak jsme se tady sešli, tak je to dobře. A nesešli jsme se jen tak, ale spojil nás vlastně International Romani Festival Film, kde hlavním pořadatelem je Identity Prát a Petr Ščuka. A tyhle lidi přišli právě tady kvůli tomu festivalu, kdy my věříme, že jsme se zde nesešli poprvé, ale že Praha bude tento festival vítat každoročně. Petře, je to tvoje? Děkuju. Tak přátelé, historicky první mezinárodní filmový festival byl zahájen již ve 2 hodiny dneska, 19.9.25. Zazněly tady v současné chvíli hodně silná slova. Strašně moc bych byl poděkovat, že přijal pozvání pan velvyslanec Slovenské republiky. Strašně moc chtěl poděkovat Alexandru Daškovi, že přijal pozvání, osobně přijel. Tak jak slíbil ve Oslavě, tak přijel. Je to opravdu čáho. Moc si toho vážím. Strašně moc chci poděkovat Billovi, našemu rodinnému příteli. Hodně nám pomáhá v těchto věcech, takže mu strašně moc děkuju ve spolupráci se Slovenskem. A jak tady zaznělo od pana velvyslance, to je přece jasný, jsme lidi. No, my to vnímáme trošku jinak, protože u nás to jasný není. Každý den narážíme na nějaké překážky ohledně se týče majoritní společnosti. Takže toto je pro nás velký svátek. Je to pro nás velká čest, že jste přijal pozvání a osobně jste přišel. A tím, že jste přišel, že se to koná na slovenské půdě, tak tím je zahájen Mezinárodní filmový festival v Praze. Děkuji.